Poďme na druhú úlohu, že telocvikár pán Svižný si zapísal priemerné časy behu na 100 metrov v jednotlivých triedách. Pomôž mu zistiť, v ktorej triede sú najrýchlejší a v ktorej najpomalší bežci. Tak poďme na to. V existujúcom zošite s predchádzajúcimi úlohami vytvorte nový hárok a pomenujte ho beh. Čiže poďme sem. Vytvoríme nový hárok. Pravým tlačítkom dáme premenovať. Dáme beh. A poďme na ďalší bod. Zadajte názvy stĺpcov, ročník, trieda A, trieda B, trieda C, najlepšie, najhoršie. Dobre. Čiže ročník, trieda A, trieda B, B, trieda C, najlepšie, najhoršie. Dobre, ďalší bod. Bunky A2 až P naplňte hodnotami. Prvý ročník, druhý ročník, tretí ročník a štvrtý ročník. Na to, že prvý ročník, ročník, tak, a teraz stačí kliknúť na to, chytiť tento bodku a potiahnuť dole a máme aj druhý, tretí a štvrtý ročník. Dobre, čiže poďme ďalej. Bunky B2 až T5 naplňte vymyslenými hodnotami v rozsahu 15 až 20 sekúnd. Dobre, takže poďme na to. Čiže prvý ročník bude asi najpomalší, tak povedzme, že tu tam je 19,5. Ak dáte 19,5 a zostane vám to na ľavej strane, tak nemáte zošit prepnutý do slovenčiny. Že pripomínam, ako si to prepnete, že kliknete hoci kde vedľa tabulky, pravým tlačítkom myši, formát čísel, špeciálne a tu si musíte nastaviť slovenčinu a zafajknúť si toto políčko. A potom stlačiť OK. Niekomu sa to neprepne, ten tam stále má, keď to pozriete druhý raz, už tam musí svietiť slovenčina, keď tam nesvieti, tak skúste iný prehliadač, Firefox, alebo Chrome, alebo niečo iné. Ak vám to stále nejde, tak jednoducho musíte používať miesto desatinej čiarky, desatinu bodku. Tak ono vám to stále zostane na ľavej strane a opraví sa to potom, až keď do toho dvakrát ťuknete a dáte Enter. Komu to nefunguje, ani potom, ako si to prepne, tak dáva nie čiarku, ale bodku. To dá 19.5. Dobre, poďme ďalej. Čiže dáme 19,7 a 19,4. Poďme na druhý ročník, kde budú niečo rýchlejší. Dáme 18,7. 18,9 a 18,8. Poďme sem, dajme im 17,6, 17,4 a 17,5. No, týmto dajme 16,2, 15,9 a 16 rovných. Dobre, teraz najlepšiu hodnotu typujem, že treba dávať áno, cez funkciu min, lebo hľadáme
najlepšiu a bude tá najmenšia hodnota, čiže najmenšia z týchto troch. Čiže začneme, napíšeme rovná sa vedľa nuly, tak ako minule, čiže dáme min, potvrdíme a vyberieme tieto tri hodnoty, z ktorých má vybrať Excel tú najmenšiu. Teraz si to označím, chytím to za túto bodku a potiahnem dole a on mi automaticky spočíta každý riadok. Že ak teraz ťuknem sem, vidím, že počíta z týchto troch hodnot. To isté bude pri najhorších hodnotách, čiže tam zase použijeme funkciu max, vyberieme max, označíme 3, je to 3 hodnoty, potvrdím enterom, chytím za bodku a potiahnem. OK, mám to hotové, ešte treba orahovať a podfarbiť, čiže ideme takto. Označím si toto, dám si to celé hrubším, prvý riadok oddelím tiež hrubším, prvý stĺpec tiež a teraz si to podfarbím, povedzme toto nejakou modrou, toto nejakou sivou. Tieto hodnoty dám zelenou a tieto červenou, oranžovou. Tak. A som hotový.